Čaute, tu je Oldžovk a ja vás vítam v Crysis 2. Skip. Tak, minulo sme skončili pri tých príšerkách, pri tom Megatronovi, ktorý nám pichal do brucha nejakú elektriku. Nejaký Megatron 2.0. Počkaj, už tu máme tie príšerky, či jak to je teraz? Jop. Dobre, ja si jdu prebiť zbraňušky. Tak. To už není. No poďte. Vy fejkoví Megatroni. Kde sú? Tu je. Poď sem. A na nich to funguje, to chytenie. Očividne nie. Ale silný sú teda. To ťa bojím. Daj mi. Hej, hej. Tu boli viacerí než len jeden, to čo je? Zoberiem túto. Ja chcem prochovnicu. A prečo tu mám už kúpené veci? Airstomp. Aha, ja už tu mám kúpené nejaké veci. A to prečo mám? To ja nechcem mať kúpené, čo je? Ok, tak máme tu pokúpené nejaké veci, ja neviem prečo, ale to nevadí. Ja sem dám naspäť tlmič, lebo hej, prečo nie? Kádzal mám ísť tam. No. Som parkourista. Lampa. Chsám do ňu. Čo tu máme dále? Nič tu nemáme. A to prečo zase? O, ale tu. Však ale zabij to. Poď sem. Sú proti mne, či so mnou teraz tí vojaci? Proti mne. Teraz si dáme tlmič dole radšej, lebo to znižuje damage, sa mi zdá. No poď sem. Ja sa ťa nebojím. Poď sem. Blbec som sa zabil sám. Sa! Takže pokročila technológia, no určite. Tešilo ma. Bolo mi cťou vás zabiť. A ťa asi vychutná, poď sem. Jes, môžeme ho zobrať, teraz ťa prasnem o stenu. A budeš ticho. A ďalší, tu máš kamoša, hej, no poď sem. Že ťa život neumrzel, keď ideš za mnou. Poď sem. Ťa o most hodil. To je zas čo? Zvláštne. Tam nevyskočím.
Zoberiem krabicu. Ty ma ideš odhadzovať, hej? Poď sem. Ťa hodím do kamoša. Mojím super aimom trafím tvojho kamoša. Možno. Poď sem. Jak ho schmatne proste a placne ho o zem. Tá, proste, čo hodí. Tu je druhý. Poď sem. Ňam. Bum. Ne, už som tam bol. Kde sú nejaké nábojky? Však mám plné. Zberiem brokovnicu. Lepšie. Kadiaľ mám ísť? Okej, misia dokončená. Ideme dál. Road Rage, Franklin Roosevelt Driver, August 30, 23, čo to je? 10, 22. Okay. Ja si to chcú zobrať. Počkaj. Ja už. Vybuchujúce. Okej, taký. Počkaj, niečo mi tu ukazovalo, že ja to je toto. Čo je tracker. No nemôžem kliknúť, nie je super. Ja proste keď vidím niečo vybuchujúce a nemôžem odláť, ja to proste strelím. To si zoberiem. Okej. Musím doniesť tú nášku. Však ale otvor. Ne moja krabica! Ty otvor to. Pomoc! Nejdu otvoriť dvere z neviem. No jasné, kopej do toho, nič sa nestane, prejde tým a už to bolo. Na. To máš to ísť zásielku. Majú rechce. Sem. Kde? Mám to zmizlo. Mám by sa. Ja som to zlamil. Hehe, košík. Moment. Kde je kto? Umlátim ťa košíkom, poď sem. Tak ale čo je môj košík, žeber ho. Zase nejaká ukážka. Nejaký manželský párik sa tam hádali. To si zoberiem. No, radšej nie. Ideme ticháča. Tlumič na brokovnicu, ale
Mám. Ale dobrý deň, páni. Cipni. Zas mu to nič nerobí. Čo tu? Ten ma nevidí. To čo je? A počkaj, tam bola nejaká nová zbraň. Toto je nové. Gauss Attachment Grenade Launcher. Yes. To chcú. Chcem ešte granáty. Čo je Gauss Attachment. Mám tam náboje, ježiš. Ja už však, ale vieš ako to bolí? Vieš si Voj košík. Nerobí zle. Košík, kde si, poď sem. Neviem, či môžem niekoho zabiť košíkom. Ale však čo robíš, kde mám? Objednali ste si košík? A to je jedno. Však ale... Ja som ani netrafil vlastne. Ja som po ňom hodil košík a vyplo ho. A nie, žije ešte. Uhádžim ťa košíkom. Alebo ťa chytím a prasím ťa o zem. Dá o stenu aj to sa... Ježiši Maria. Počkaj, vieš čo, ja to spravím takto. Počkaj. Teba zabijem. Teba zabijem, lebo ma otravuješ. Nebuditelnám sa a kúknem sa, kde sú nepsatele. To všetko chceš povedať, hej? Máme také zbraňušky. Počkaj, toto znamená. Môže ten Gauss kanón použiť akože? Na čo mi je potom? Yes, kulomet. Bang. To ma neumrzní ty. Kulomet. Moje. Ja chcem kulomet. Ja si to radšej vytrhnem, lebo mi už vymývam to. Ne, zdrhaj! Ale vrtuľník. Tak to si vychutnám. Alebo náskôr týchto si vychutnám. Ok, už som si vychutnal, polovične. Ja som zlomil strom? To je kvalitka. A ďalší. Kde je ten vrtuľník? Hýbaj sa. Počkaj, strom. Yes. Tak toto som ani nevedel, že môžem zostaliť strom. Pištolkou môžem z strom. Môžem. Lampu. Asi idem pod ďalší kulomet a dáme. Na to sa nedá nič pri... Už som si myslel, že hej, ale nie. To má inak silný damage. Však ale... no. Tak, ak sa mi to páčilo, dajte like, odber, komentár. My sa vidíme v ďalšího videa z tohto krásneho mostu.
A zatiaľ... Čau.